Printola i mi latać. Uła. Oko galinka przebrała. Model F. Jo. Oh my god. Usmes. Lopipaj tamaj paj. Komisara pa jako. Nie. Tam je malina a jahoda. Daj jeden. Daj. Tady to napojím. Mám mu zaplat. Ale nie, že ani euro nechal. 60. Alebo čo to je to? Koukám. Co je to? Jahody, jízda. Maliny, jízda, takhle prostě si. Malý. Aha. Takže všetci ako stretnú. Údajne pýtam sa posledný krát po dobrom. Kde je tá ženská? Kde ju skrývate? Kalemu kranem. Stojíme teraz pred vami. Naozaj to nikto iný nie je. Vidíte, čo robíte? Aha, dneska hrám a mám nové auto. Ja mám Lamborghini. Je len, že Mám. týmto prístupom Dobre. dosiahli presne to, čo ste chceli, nemyslíte? Ne. Vy ste ešte aj drzá. Dovolujete si Machina skúšať. MP8-13D. Aby to možnosť. Mám to ako mám. Keby ste sa jej minule v nemocnici nevyhražali. On tu má. Kto sa prelákala, keď zistila, že pomohla? Ale ja nemám. A môže na to doplatiť. Nemôžem ja ísť takouto. Takže kebyže ju náhodou stretnem, No to je také. čo poviem? Senko. Utekajte za pánom Holubcom. Inak nás všetkých pošlete tábora zradí. Dobre. To sa odradilo. Nemyslíte? Odkážte, že sa mi nemusí ničoho báť. Jaká máš lahou. Aha. Prosím? T-Sleeve Model F. To je veľmi rád. Kolega. Na? A musí chytať, nemôže chytať. Machina MP8-13D. Je. Mhm. Takéhoto vydeseného som ešte nevedela. Môžem vás ešte niečo naučiť. Nechytá? Takže vy, mladý muž, ste vy môj kamarát, vraj. Ňam. Priateľina už nejaký Emirea čas. A odkiaľ sa poznáte? MP8-13D. A čo máte spoločné, ak sa smiem spýtať? Pretože nie je čudné, čo by mal spoločné môj byl muž s takým mladíkom. Predsa len on je zrelý muž a vy... Tak ja som v skutočnosti tiež starší, než vyzerám. No a s Williamom nás poznáme. Rouba, že? Na bregu dnes. Dokonca aj dnes som sem prišiel na Kakou som. To sa musel William zmeniť, pretože ja som ho nikdy Nie, on neprosúši. Chytilo? Keď ste takí blízki priatelia, Čo si spravila? viete mi povedať, prečo byl muž Jedom. už nie Jo, je jako som si už. Tak to je taká Aj. otázka. Ja sám presne neviem, čo to je. Najlepšie bude asi, keď vám to povie Miro sám. Lenže ja som... Neveríš, máme vzácnu návštevu.
Prišla tvoja mamička. Išli ste pre prípad, keby som sa na cítil byť veľmi šťastný. Koľko kobrov to? GT50. Kiki. Asi? Jaký je? Dobrý, na to je som chcel vidieť od neho. Ešte si jeden. Tak Kiki, to je dobrý auto. Naozaj veľmi rada prvá. Ale obávam sa, že ako špatný by som skôr. Išlo mu to. Ja sa na to vôbec nehodím. Hej, Kiki, ej, je ďalšie auto. Neper mi to. Neper mi to. Vždy, keď som sa pokúšala... Iba ťa mi vaj. ...do katastrofálne. Mamo. Ja si vôbec neviem predstaviť, že by som zapäť vynašla nejaké tajné informácie. Hneď Ja nechápem. Zenku ST2. No aspoň, že... poriadne Zenku počutie. ST2. Miluješ to trochu. Chuvriluti Corkuti C9. Uada. RX. Masana MC20. obdobie je úžasné. Plné nových začiatkov a víziev. Mňa neukradne, chápeš? Ja taká vypaškám a hotovo. Ja už aj pustím. Vypaškám a dovidenia. A ty môžu ukradnúť lepšie auto. Ne, tak. Dobre. Dobre. Takto ten tak na hlúpo príjmata. To ma mrzí, že ste mali všetci chodení komplikácie. Viem sa nepravde. Pani Josefina, pozrite sa. Uada. Ja si myslím, že... RX. Uada. RX. A pomoc jeho dcere s tým vašim mliekom. Mlieka mám stále dosť. Len by som sa s tým pánom radšej nikdy nestretla. Jo, ja mám more. Podľa toho, čo mi rozpráva, ten pán je mimoriadne efektívny. Možno aj nebezpečný. Nebezpečný to on je. Ale je v zúfalej situácii. A ak vám to môže niekto pomôcť. Na mutýry. Tak, neperím. Chuvriluti Corkuti Čuko mi C9. to. Zachne ste moje mutýry. Chápeš? Som sa dopadli konce. No, kokneš. Nemôžem. To by už možno za tú... No. Máš tohle. Tento ujo. Toto auto. Presne. Když mám takovou samou, některé to jauka, chápeš? Některé auto, to traje. No, víš, že se dělají. Tohle. No to je video, se to přednese. Ty mám, nevím. To už mám jako už. Jo, to je nechci. Já botýli. Není to moc. Ne, jak to město. No. No, pome. Para. Opa. A puš. Pepuš. Tady to živno preti. No, koperem. Chuvriluti Corkuti Nechaj. C9. Ne. Ako malé deti. Vyzerá ako také malé večky, lebo to je detsko. TD. Hlavne je to neschopný politik, časi. To sa tiež na vaše. Tak. Míra to Pod. evidentne nezvláda, nepotrebuje Ty. vlastné slova. Mám auto. Aha. Model Kol. Je. Máte úplnú pravdu, ale Já len pokupujem má. to nie je neschopný domčel. To je auto. To je naša gracia.
fajnie. Takie